O čo ide? Ide o to, že sme adresovali v zmysle politického práva na slobodný prístup k informáciám žiadosť, aby respektíve sme ustanovili tejto nemocnici, aby sprístupnila informácie o svojej právnej subjektivite. A podložili sme nesporné skutočnosti, to znamená, že 1.5.2004 bola Slovenská republika zrušená Európskou úniou, padol právny poriadok, ako vieme, táto nemocnica o nesporných skutočnostiach. Neznalosť práva neospravedlňuje nikoho. Ak ma necháte dohovoriť, tak krátkosti... Nehnevajte sa, ja mám za to stále, že Slovensko existuje. No, ale to sú nesporné skutočnosti a neznalosť práva neospravedlňuje. Máme dôkazy, sme to adresovali. Ide o to, že nemáte právnu subjektivitu ako príspevková organizácia štátu. Áno. No a padla právna subjektivita na základe akého znaleckého posudku? Prestante, to na blúdy nemám. Je tu... Nie, to je dôležitý. Nehnevajte sa, vy sa uzavrite, pre mňa Slovenská republika no. existuje. A vaše blúdy si chcete rozprávať niekde inde, dobre? Pane, ako si toto dovolíte, takéto veci tvrdiť? Sú tu bezdôvodne držaní zajaci. Toto je koncentračný tábor a vy ste vedenie tábora. Zavolajte políciu, nech sa páči. Aj sa to spraví. Nech sa páči. Chcem, aby ste podložili svoju právnu subjektivitu. Na základe akého práva tu držú ľudí? Vám nie som povinný nič ukazovať. Páni, opustite už. Ste občani. A prestante s tým natáčaním. Nie, máme právo. Kto vám dovolil nám zakázať natáčať? Zaznamenávať vašu aroganciu. Choďte na políciu. Áno. A tam si jednoducho... Nie, polícia príde sem. Áno, právnu subjektivitu. Aspoň nám ochránia pred vami. Adresovali sme vám úkon, vy ste doteraz neodpovedali na politické právo. Nič. Ste štatutárny zástupca. Ale neviem o tom, že ste... Tu je dôkaz. Neprávali. Do 8 dní ste mali sprístupnenie informácie. To nie je dôkaz, to tvrdíte vy. Dôkaz u nás je tým, že to prešlo poštou, alebo že to bolo nie. Doručené. Zákon hovorí o ničom inom. Pane, ja sa podložené. Sa vadiť o tom nemienim. Na to je súd. Nehnevajte sa. A Slovensko existuje. Súdne šlapky, opustite túto miesto, ktoré je na korporáciami. Čiže Slovensku republiku vy beriete, že on na základe samozrejme, že psychologických posudkov existuje. A vy ste naši pacienti bývali, alebo čo ste? No, asi sa stane, alebo každý normálny, skončí, tuším, tu. Každý normálny. Poznáme. A vy ste normálni. Umelo vyfabrikované psychiatrické... Takíto znalci vytvárajú posudky na našich obráncov vlasti. Áno. Nálepkujú obrancov vlasti. Dokázali sme, že Slovenská republika neexistuje a toto sú pseudoznalci. Násilím to držíte jedného človeka. Môžem, páni, opustite, tieto priestory. To sú nie vaše priestory. To nie sú vaše, vy ste to sú priestory Slovenskej republiky. Tu mám cedulu, je to moja kancelária. Ale nepatrí vám. Nepatrí vám. A vám patrí? Áno, občanom. My sme vaši zamestnávateľia. My sme vaši zamestnávateľia. Vy to máte pomýlené. Aha. Vašich daní. Našich daní ste platení. Áno. Nech sa zavolať. Pane. Aj zavolám. Viete definičné znaky štátu? Viete čo, neskúšajte ma z ničoho, vy ste sa prišli z nejakého... Nie, keď neviete, neviete posúdiť, čo existuje... Počkajte, však ste povedali, že Slovenská republika existuje. Existuje, samozrejme, pre mňa existuje, neviem o tom, že... Ale na základe čo existuje? A čo tu pletiete definičné znaky? Slovensko existuje, či vy chcete, alebo nie? A na základe čoho? Na základe toho, že ja musím poznať, presne vám zodpovedať, aké definičné znaky existujú. To je normálna vec, nie? Čo je vám normálne? A pre vás to je arogantný, pre vás to je normálne. Človek. Slovensko není tá čiara na mape. Človek. Slovensko má ako každý štát definičné znaky. Viete tie definičné znaky? Nie, páne, treba vysvetliť, aký rozdiel medzi skutkovým stavom a právnym stavom. Chlapci, choďte si to tie svoje blúdy prednášať niekde. To sú nie. Dobre. Vy voláte ústavu blúdy? Dobre, ja vám poviem definičné znaky. Ústavu voláte blúdmi? Nevkladajte mi do úst slova, ktoré som nepovedal. Slovo ústava hovorím teraz prvýkrát.